Jo ľudia, jak sa máte, takže viem, že sme sa zase dlho nevideli, ale dneska tu mám ďalšie Pringlesky, čo ti dáva? Pringles Hot Cheesy and Chili. Je to trojhviezdičkové, takže najštipnavejšie, takže sa z toho určite že dosere. Takže tedy poďme na to. Smrdí to jak sír. A keď sa doserem, tak vám z toho poviem v komentároch. Dobre, túto mám, vyzerá to jak hot and spicy tote. A tedy. Au. Au. Dobre, o tak to štípe jak piť. Au. Tak za toto dajte lík.